Keď sa povie Taliansko, čo si predstavíš? Možno vôňu kávy, úzke uličky, smiech na terase, ale Taliansko je o mnoho viac, keď ho naozaj zažiješ. Cestovanie nie je o tom, koľko miest navštíviš, ale o tom, ako hlboko ich precítiš, a preto cestujeme v malých skupinkách. Vždy s časom spomaliť, ochutnať, porozprávať sa a vnímať. Každá cesta s nami je viac než výlet. Je to prepojenie s kultúrou, s ľuďmi, so životom. Učíme sa cez zážitok, tam, kde vznikajú spomienky, ktoré ostávajú. Či je to Rím, kde sa histórie dotkneš na každom kroku, Toskánsko, ktoré chutí ako pokoj a víno, alebo juh, kde čas plynie pomalšie. Každé Taliansko má svoju dušu. Objavme ju spolu. Sprevádzame ťa Talianskom tak, aby si sa cítil ako doma. A možno práve tu objavíš niečo aj o sebe. Zaži Taliansko tak, ako ho žijú Taliani.